Banskej Bystrice a širokého okolia. Je tu niekto aj z vidieka? Je nás tu dosť, okrem nás 4. Ďakujeme, že ste nás konečne zavolali do Považskej, lebo sme tu už dávno nehrali na podraz... Kedy sme tu? Minulý tým. Dobre, takže urobili ste dobre. Daj ma tichšie, lebo to... Urobili ste dobre, že ste prišli, pretože dnes Vidiek hrá iba pre vás. Skupina Vidiek!